prvom rade by som chcel priblížiť nejaké projekty, ktoré Ústav etnológie v súvislosti s romistikou alebo s výskumom Rómov robil v minulosti. Stručne predstavím aj ľudí, ktorí sa na pôde Ústavu etnológie venujú. Je to teda riaditeľka ústavu Tatiana Podolínska, tá sa zaoberá religiózitou Rómov, náboženskou ikonografiou. Na túto tému vypublikovala aj pár štúdií. Potom je to samozrejme Arne Mann, v podstate sa dá povedať, že zosobňuje romistiku na pôde Ústavu etnológie veľmi dlho a významným spôsobom. Robil výskumy na Spiši hlavne rodinných obyčajov, tradícií, ale aj etnicite. Venuje sa romistike celkovo. Potom okrajovo aj docentka Eva Krekovičová, ktorá v podstate jednak etnomuzikologička, ale zaoberá sa aj folklorizmom a hlavne v súvislosti s Rómami, stereotypmi o folklóre. Vydala veľmi zaujímavú štúdiu alebo publikáciu Medzi toleranciou a bariérami obraz Róma a Žída v slovenskom folklóre. A napokon som to ja, v podstate zaoberám sa hlavne religiózitou Rómov, náboženskými konverziami. Robil som dizertačnú prácu na tému náboženských konverzií vo východnom Zemplíne. Robil som dlhodobý terénny výskum v jednej rómskej osade na východnom Slovensku a takisto sa snažím venovať témam politickej participácie Rómov a tiež okrajovo aj nejaké ekonomické antropológii a výskumu úžery. Ďalej na Ústave etnológie máme aj doktorantov, tiež sa zaoberajú romistickými témami. Pred 2 týždňami akurát obhájil dizertačnú prácu Juraj Štofej, jeho školiteľom bol Arne Mann. On robil dlhodobý terénny výskum v Trnave a zaoberal sa v podstate postojmi rómskych rodičov v predškolskej výchove rómskych detí. Robil to vlastne takým aplikovaným spôsobom, bol to taký akčný výskum, zároveň tam pôsobil ako vlastne pracovník nízkoprahového centra v tej komunite. Čiže je to veľmi zaujímavá práca s tým, že vlastne jeho záverom sú odporúčania pre to, akým spôsobom v podstate pracovať v nízkoprahovom centre a robiť s deťmi v predškolskom veku. Ďalej je to Ľudmila Hrustičová, tá sa zaoberá náboženskými konverzami, pastoráciou Rómov. Tento rok vlastne bude obhajovať dizertačnú prácu, robí výskum v lokalite vlastne na východnom Slovensku, kde pôsobí vlastne grécko-katolícka cirkev v Čičave, vlastne v pastoračnom centre Rómov, ktoré vedie Martin Mekel. Ďalej je to Magdalena Kusatá, je aj tu, tak tam možno potom tiež neskôr bude mať priestor predstaviť svoj výskum, ale má veľmi zaujímavú tému, zaoberá sa vlastne vzťahmi medzi Rómami a Židmi. A vlastne určite možno o tom potom povie pár slov aj v diskusii. Napokon je to Marek Hojsík, ten sa zaoberá vlastne lokálnymi politikami zameranými na bývanie Rómov a ten jeho výskum a prácu chce robiť vlastne na južnom Slovensku a porovnávať obec, ktorá je väčšinovo slovenská, kde žijú Rómovia, a väčšinovo maďarská. Čiže v podstate v jednom okrese si chce vytipovať 2 lokality a vlastne ako zamerať sa skôr na to, akým spôsobom pristupujú k rómskej menšine väčšinovo maďarskí obyvateľia a väčšinovo slovenskí v danej obci. Tu by som možno veľmi v krátkosti predstavil taký veľmi zaujímavý projekt, ktorý robil Ústav etnológie v spolupráci s katedrou porovnávacej religionistiky v roku 2003 a bolo to vlastne zamerané na preskúmanie niektorých aspektov religiozity Rómov. Bol to interdisciplinárny tím vedcov, ktorí vlastne sa jednak sústredili na konkrétne lokality. Bolo tam 9 lokalít, ktoré boli zaujímavé, dajme tomu z pohľadu nejakého ľudového náboženstva, poverových predstav, prípadne pôsobenia kresťanských misií na rómske komunity alebo pôsobenia nejakých nových náboženských hnutí medzi Rómami. Zaujímavý výskum to bol tým, že v podstate išlo taký prvý komplexný a široko ladený výskum tejto problematiky možno v celej strednej Európe. A vlastne položilo to základ pre nejaké ďalšie bádanie religiozity Rómov alebo náboženstva v rómskych komunitách. A vlastne vymedzilo to aj nejaké najzaujímavejšie fenomény, ktoré si potom vyžadovali ďalšie spracovanie a hlavne vlastne možno multikonfesionalita a pôsobenie letničných a charizmatických hnutí v rómskych komunitách, ktoré vlastne sa dovtedy výskum sa tejto téme nejak predtým nevenoval. Takže tá publikácia bohužiaľ už nie je k dispozícii, ale je možné, že sa ešte spraví dotlač. A vlastne dá sa povedať, že na tento projekt nadväzuje aj nejaké súčasné bádanie
Ústave etnológie. Veľmi zaujímavá vec, že na Ústave etnológie sa snažíme robiť aj nejaké evaluačné výskumy alebo aplikačné výskumy. V roku 2009 sme v spolupráci s Fondom sociálneho rozvoja urobili výskum bariér terénnej sociálnej práce v marginalizovaných rómskych komunitách. Bola to vlastne súčasť také širšej evaluácie. Fond sociálneho rozvoja si robil kvantitatívny výskum dotazníkový a my sme vlastne spravili takých 9 prípadových štúdií v konkrétnych lokalitách, kde sme v podstate kvalitatívnym spôsobom sa snažili urobiť alebo nejakým spôsobom zhodnotiť jednak realizáciu tej terénnej sociálnej práce a identifikovať aj bariéry, ktoré z toho vyplývajú. A vlastne cieľom bolo upozorniť na nejaké základný stav výkonu terénnej sociálnej práce a zároveň nahliadnúť na nedostatky a problémy, ktoré z tejto súvislosti vyvstávajú a zároveň možno navrhnúť nejaký súbor odporúčaní, ako by sa mohla tá terénna sociálna práca nastaviť inak. V podstate nechcem o tom nejak dlho hovoriť, ale tento výskum bol zaujímavý tým, že vyslovene išlo o nejaké také kvalitatívne prípadové štúdie. Vlastne vybrali sme si obce, ktoré jednak z nejakého predvýskumu vychádzali, že tá terénna sociálna práca je tam dobre robená. Zároveň sme si vybrali niektoré lokality, kde sme mali informácie, že to tam nepríliš funguje. A vlastne vzniklo veľmi zaujímavá vlastne správa, ktorá zhodnotila to, akým spôsobom tá terénna sociálna práca môže byť nastavená inak. A pokúsili sme sa vlastne urobiť aj pár odporúčaní, ktoré sme vlastne smerovali na Fond sociálneho rozvoja. Zhodou okolností nejak moc v tom období tá správa nebola zreflektovaná, v podstate ten program bežal ďalej tak, ako bežal, ale tak to už je vlastne riziko vlastne takýchto evaluácií, že nikdy nevieme, akým spôsobom budú vlastne prijaté alebo zohľadnené potom. Vlastne môžeš to preklikať ďalej. Ono, koho by to zaujímalo bližšie, tak práve na webe Fondu sociálneho rozvoja sa dá nájsť vlastne táto správa. Nevyšla vlastne v tlačenej podobe, ale visí na internete. Ďalší taký výskum, ktorý možno mal taký trošku aplikovaný rozmer, bol vlastne výskum sociálnej inklúzie Rómov náboženskou cestou, ako sme to vlastne v roku 2010 nazvali. Z tohto výskumu vznikli vlastne dve také publikácie. Jednak Boh medzi bariérami. Inak, kto by mal záujem, tak pár knížiek som doniesol, sú tam na okne, tak si ich potom môžete zobrať. A zároveň anglická mutácia, ktorá vyšla v spolupráci s Friedrich Ebert Stiftung a je to vlastne taká skrátená verzia, plus sú tam už niektoré témy rozpracované trošku podrobnejšie. Tento výskum v podstate sa zameral jednak na zmapovanie v podstate pôsobenia všetkých cirkví a náboženských hnutí na Slovensku, ktoré robia misiu v rómskych komunitách. Dovtedy vlastne to nebolo nejak komplexne zmapované a prvá fáza toho výskumu bola zameraná na zmapovanie oslovenie všetkých cirkví, ktoré na Slovensku pôsobia a zároveň aj popísanie spôsobov práce, ako konkrétne pastoračné aktivity v daných cirkvách prebiehajú. Zaujímavé to bolo tým, že sme fakt oslovili všetky cirkvy, ktoré sú registrované a zároveň aj dosť veľa cirkví, ktoré neboli registrované alebo nejaké menšie náboženské hnutia, z ktorých bolo najviac vlastne hnutí, ktoré mali letničný a charizmatický charakter. V druhej fáze tohto výskumu sme sa zamerali na to, vlastne akým spôsobom a či vôbec majú tieto misijné aktivity aj dosah na sociálnu zmenu v daných lokalitách. Nechcem nejak podrobne o tom rozprávať, ale v podstate jedný z tých taký, ja si to tam môžem preklikať. Čiže vlastne v rámci tohto výskumu sme sa snažili nastaviť aj nejaké odporúčania možno pre cirkvi 2 minúty. Hej, takže v podstate zaujímavé to bolo aj tým, že sa trošku sproblematizovala vlastne pôsobnosť rôznych cirkví na Slovensku v rómskych komunitách a jednak ako tá pastoračná aktivita je veľmi zaujímavý nástroj sociálnej zmeny, ale samozrejme nemôže byť nejak vykonávaná plošne, ale je to v podstate vec, ktorú by mohli hlavne cirkvi zvážiť a nejakým spôsobom sa zamerať na systematickejšiu prácu v rómskych komunitách. Ďalší vlastne takýto evaluačný program bolo zhodnotenie vlastne stredoškolských štipendií Rómov, ktoré vlastne zadáva Rómsky vzdelávací fond
Tento výskum sme robili minulý rok, robili sme rozhovory v podstate so študentami, učiteľmi, rodičmi. Vlastne bolo to zamerané na nastavenie programu tak, aby fungoval lepšie. Ďalej v podstate možno by som v krátkosti porozprával o súčasnom projekte, je to Vega, môžeš to tam ešte prosím ťa vrátiť. To je v podstate vec, ktorá je veľmi aktuálna v tom, že budúci rok chystáme publikáciu, nejakú kolektívnu monografiu, ktorá by pozostávala zo štúdií zameraných na začleňovanie Rómov v spoločnosti. Čiže chceme vytvoriť aj možno interdisciplinárny tím zostavovateľov, čiže vlastne cez prestávku alebo v priebehu ešte dnešného dňa, tak kto by mal záujem, budem veľmi rád, aby v podstate do tejto monografie sa zapojilo viacero ľudí, hlavne teda jednak z etnologického smeru, ale zároveň aj možno sociológia a ďalších ľudí, ktorí by mali záujem. Takže môžem o tom porozprávať potom podrobnejšie už osobne. Ďakujem za priestor. Ďakujem.